Po viac ako troch mesiacoch sa 8. júna vrátili do tried aj žiaci Holíckej základnej umeleckej školy. Ich nástup bol dobrovoľný. Opätovné vyučovanie počas zvyšných troch týždňov školského roka prejavila záujem väčšina žiakov. Do našej základnej umeleckej školy prejavilo záujem 70% detí v individuálnom štúdiu. Podotýkam, otvárame len individuálne štúdium pre tanečné a vytvárne oddelenie, stále prebieha vyučovanie dištančne. Vyučovanie prezenčnou formou bude prebiehať v obmedzenom režime. Žiaci prídu do základnej umeleckej školy samostatne, to znamená, že bez doprovodu rodičia a sprevádzajúce osoby ich by mali čakať buď pred budovou, alebo teda vyzvednúť ich pred budovou. Pri príchode dieťa prejde filtrom merania teploty, dezinfekciou a prístupí k samotnej výučbe. Po každom jednom žiakovi bude dezinfikovaná trieda a pribraný zase ďalší žiak. Pripomínam, že žiak by mal prísť maximálne 5 minút pred vyučovaním, aby sa tu nezdržiavali a tak vlastne obmedzili stretávanie sa so spolužiakmi. Žiaci, ktorí majú záujem o štúdium v hudobnom, tanečnom či výtvarnom odbore Holíckej základnej umeleckej školy v budúcom školskom roku, sa môžu zapísať elektronicky i osobne ešte do 15. júna.